V minulom videu sme sa bavili o tom, že keď vám príde nejaký úradný list, tak ho hodíme do šuflíka alebo niekde na stôl s tým, že ho to vybavíme potom a to neskôr a teraz mám kopec iných problémov a trápení. Dnes sa chcem s vami, priateľa, porozprávať ešte o niečo nebezpečnejšom ako to samotné odkladanie tých listov. Pamätáte sa na ten žltý lístok? Tak v tejto dobe mi volalo strašne veľa ľudí s tým, že však veď ja to neprevezmem a čo? Priatelia, to je jedna z najväčších a svojím spôsobom najdrahších chýb, ako môžete urobiť dnes. Tak chcem s vami pobaviť o niečom, čo sa volá fikcia doručenia. Istotne ste to už niekde počuli, rezonovalo to aj v médiách, je toho všade plno. A dnes si povieme, čo to vlastne je, lebo kopec ľudí tomu ani nerozumie. Takže tá situácia, že príde vám do schránky takýto žltý lístok, pozriete si, hore väčšinou býva napísané, od koho to je, súd, exekútor alebo nejaký úrad alebo čokoľvek niečo podobné. Tak prvá myšlienka, ktorá nám nápadne, je, ja si to neprevezmem, však ja o tom neviem a tým pádom je to vybavené. Lenže toto sa stávalo v minulosti a štát zaviedol právnu normu alebo taký výraz, ktorý sa volá fikcia doručenia. A tá funguje takým spôsobom, že vy, aj keď ten list fyzicky neprevezmete, od toho dňa, kedy vám vlastne bol doručený ten žltý lístok do tej schránky, tak sa začína plynúť doručovacia, volá sa to, že odberná lehota. Tá odberná lehota je vlastne ten čas, kedy vy musíte ísť na tú poštu a ten list si zobrať. A finta je v tom, že keď vy si to nezoberiete, tak štát to dňom, kedy to končí, tá lehota, považuje za doručené. Doručené bez ohľadu na to, či vy ste ten papier čítali, nečítali, či viete, o čo ide, neviete, o čo ide. To nikoho nezaujíma. Ten deň posledný, kedy to máte vyzdvihnúť, ako náhle to nevyzdvihnete, berie sa to ako doručené. A najväčší problém, s ktorým ľudia nepočítajú, je ten, že od toho dňa, keď sa to berie ako doručené, vám začnú plynúť zákonné lehoty na podanie výzvy, odvolania alebo dotazu alebo poslať svoje vyjadrenie v danej veci. A týka sa to úplne všetkého. Vôbec sa to nemusí týkať exekúcie alebo súdu alebo čo. Aj ktorýkoľvek úrad, pokiaľ je to nejaká úradná vec, vyzvú vás, doručia vám nejaký list, príde vám takýto žltý lístok a vy ho neprevezmete, tak nastupuje fikcia doručenia, pokiaľ je to nejaké konanie. Takže priatelia, to, že to neprevezmete, je tá najhoršia možná chyba. Preto vás chcem požiadať, nehrajte žiadne schovávačky s úradmi. Všetko, čo vám príde, treba prevziať, treba otvoriť, lebo naozaj primárne tie úrady chcú len nejaké vyjadrenie. A keď nerozumiete, čo v tých listoch je, čo sa stáva často, pretože ako sme už v minulých videách videli sami, ten úradný jazyk je strašne zložitý a ľudia proste s tým majú problém porozumieť. Tak keď nebudete vedieť, čo s tým, kľudne navštívte našu stránku jasnýpohľad.sk, nakontaktujte sa na nás, vysvetlíme vám to jednoduché, zrozumiteľne a ľudskou rečou. Sme občianske združenie, nie právnici. Takže všetko vám vysvetlíme tak, aby ste tomu rozumeli. Priatelia, venujte sa tomu, je to dôležité, aby ste zbytočne neprichádzali o peniaze, nervy, stres a zdravie.